Laffy Malgardé alebo Zlé strážené dievča. Premiéra slávneho komického baletu s rukopisom legendárneho choreografa Frederika Eštna na doskách SND. Nechajte sa očariť krásou padede, brilantnosťou tancov, šarmom a vtipom. Zažite rodinný balet, ktorý je ozdobou svetových scén. Od 18. novembra v novej budove SND. Viac informácií na snd.sk. Generálny partner Tatrabanka.